Milí diváci, dnes vás prevediem zrúcaninami neskoro-románskeho kostolíka a niekdejšieho hradiska, ba dokonca i hradu. Nachádza sa nad obcov Haluzice. Archeologické nálezy sídliska a popolnicového pohrebiska lužickej kultúry z mladšej bronzovej doby svedčia o ranom osídlení Haluzíc. Niektoré pramene hovoria, že pôvodne to ani nebol kostol, ale hradisko. Toto tvrdenie je pravdepodobne príliš odvážne. Zaujímavé však je, že o tento opevnený kostolík prejavil záujem aj sám Matúš Čák Trenčiansky, pán Váhu a Tatier. V jeho prípade záujem znamenal, že predmetná nehnuteľnosť musela prejsť do jeho správy. Dokument z roku 1299 hovorí, že Haluzický hrad dobilo späť od pána Váhu a Tatier kráľovské vojsko. Z tejto poznámky plynie nepotvrdená hradno-kostolná legenda. Pravdou však je, že v roku 1240 v Bošátskej doline, neďaleko Nového Mesta nad Váhom, na okraji dnešnej obce Haluzice, postavili románsky kostolík, ktorého súčasťou bol obranný múr so vstupnou vežou a strieľňami. Samotný kostol mal zvonicu a postupom rokov bol najskôr gotický a neskôr aj renesančne upravený. Opevňovanie kostolov v časoch vrcholiaceho stredoveku nebolo žiadnou zvláštnosťou. Veľakrát boli jedinou pevnou stavbou v širokom okolí a okrem ochrany pred nepriateľským vojskom plnili úlohu útočiska pred povodňami alebo silnými búrkami. Občas poslúžili aj ako tržnica či miesto verejného zhromaždenia. Iný románsky kostol, kostol v Holiciach na juhu Slovenska, sa dodnes píši zachovanými strieľňami v kostolnej veži. Haluzický kostol skončil svoju aktívnu éru v roku 1810. Na začiatku 18. storočia z neho odviezli neskorogotickú sochu Madony z konca 15. storočia, ktorá je dnes uložená vo farskom kostole v Beckove a je to pravdepodobne jediná zachovaná vec z pôvodného interiéru. Prvá väčšia rekonštrukcia chátrajúceho kostola prebehla v roku 1968. Starostlivosť o areál kostola prevzali obyvatelia obce. Zaujímavé je, že v kostole, z ktorého ostalo zachované prakticky len torzo, sa z času na čas konajú bohoslúžby a v roku 2002 sa tu istý mladý zaľúbený pár zosobášil. Domáci sa radi pochvália tým, že nechali spracovať štúdiu, ktorá počíta s celkovou rekonštrukciou kostola, jeho zastrešením a osvetlením tak, aby bol dobre viditeľný z diaľnice tiahnucej sa údolím rieky Váh. Na severnej strane, v tesnom susedstve kostolíka, sa tiahne asi kilometr dlhá, 200 metrov široká a 50 metrov hlboká haluzická prierva. Vznikla eróznou činnosťou potoka, ktorý si našiel cestu v Bridliciach a dolomitoch flišového pásma Bielých Karpát. Toto chránené krajinné územie je zaujímavé tým, že potok svoju prácu neskončil a prierva sa stále prehlbuje. Aj vďaka tomu sa do nej zrútilo niekoľko domov pôvodnej osady Haluzich, ako aj časť opevnenia kostola. V roku 1870 sa ponad prieru dalo prejsť po lávke, ktorá sa cez ňu klenula. Tá časom skončila tiež na jej dne. Haluzice, ktoré ležia trochu bokom od hlavnej cesty prechádzajúcej celou Bošátskou dolinou, môžu byť pre návštevníka prvou zastávkou so zaujímavosťami tejto časti Bielých Karpát. Dá sa tu dostať aj z obce Štvrtok, či už po ceste, alebo chodníkmi v prírode. V neďalekom Zemianskom podhradí je v európskom meradle ojedinelý evanjelický kostol s elipsovitou apsidou. V strednej Európe nájdete podobný už len jeden, v Nemecku. Rovnako v Zemianskom podhradí je kaštieľ, ktorý patril rodine Ostrolúckých. A za obcov sa nachádza jedno z najvýznamnejších archeologických nálezísk.
Tí, ktorí budú pokračovať až do Novej Bošáce, majú možnosť prejsť časťou hrebenia Bielých Karpát od Lopeníka až po Veľkú Javorinu. Veľmi krásna, stredne namáhavá túra vedúca malebnými kopanicami. Mimochodom, pri troche šťastia ochutnáte tunajšiu vychýrenú bošácku slivovicu.